Takže Jessica Bačová, gratulujem. Ďakujem ti a ja ti dám za to vyučenie samé jednotky. Gratulujem, super, na budúci rok nech je to také super, jak tento. Dobre? Páči sa. Mirka Wittnerová. Výborne. Ďakujem. A dnes sa začne krebeť. Gratulujem ti. Super. Dobre? Saška Farkašová. Výborne. Ďakujem. Páči sa. Samé jednotky. Výborne. Dobre? Takže Petri. Gratulujem samým jednotkám. Ďakujem. Gratulujem ti a na budúci rok sa snaží. Dobre? Sanko Poštial. Sanko. Gratulujem ti, páči sa. Ďakujem. Čo tam je? Už vieš prečítať, že? Skús prečítať, čo tam je napísané na tom vysvedčení. Vieš prečítať? Super, naučil si sa čítať. Výborne. Takže Danko. Danko, čo myslíš, čo tam je na tom vysvedčení? No jasné. Ďakujem. A ja ti veľmi gratulujem k samým jednotkám. Super, páči sa. Vicky, poď. Vicky, a ty čo si myslíš, čo tam? No jasné, že pozri, toľko veľa. Môže byť toľko? Ďakujem. Poď, zagratulujem ti ešte. Gratulujem, super. Sanko Miklovič. Dobre, či budeš spokojný, povieš mi, pozri sa. Si spokojný? Čo tam vidíš? Super, ja gratulujem Samuškom z výborne. Páči sa? A ja ďakujem. Ešte Tomáško. Gratulujem. Spokojný? Áno, určite? Nebudeme nič prepisovať? Super. Prosím. Zuzi, poď. Takže čo myslíš ty? No jasné. Sú tam, pozri. Spokojná. Takže počkaj, dobre, ďakujem. A čo ti zagratujem. Takže gratulujem a nech sa ti darí, dobre? Bez krásy. Takže Majko. Majko, výborne, super si to zvládol. Poď. Gratulujem, páči sa. Dobre? Samuško, poď. Samko. A ja stále pozerám. Keď ti gratulujem, super vysvedčení a na ktorú sa snaží, tak aby to bolo také jak teraz. Ďakujem. A ešte máme, počkajte, ešte vydržte, ešte Miško. Poď, Mišenko. Takže gratulujem. Áno, tak čo, budeme sa ďalej zdržiavať? Asi nie, že? Takže ja vám prajem príjemné prázdniny, detičky, dávajte si pozor, aby sme sa tu takto stretli v septembri znova. Dobre? Teším sa na vás. Nezabudnite si zobrať poháriky, dobre? Poháriky, dobre.